Byť v pohode za každú cenu sa stalo akýmsi fenoménom doby. Musíš byť silný. Dostal si padáka v práci? Som v pohode, prišiel si o strechu nad hlavou? Nereším. Umrel niekto blízky? Taký je život, pohodička. A to nehovorím o tom, že človek by sa mal utápať vo svojich problémoch ako bezmocná obeť. Hovorím o emočnej pretvárke. O predstieraní sily aj vtedy, keď ju v skutočnosti nemáme. Skutočná sila nie je niečo, čo prichádza na zavolanie ako v Marvelovke. Skutočná sila pramení z úprimného poznania seba. Z precítenia reality, vrátane toho, čo si o sebe nechceme pripustiť. Hľadanie sily nie je mentálne cvičenie ani skandovanie mysle som silný. Je to proces. Proces priblíženia sa k sebe a postupného objavovania toho, čo by dávalo zmysel rozvíjať a následného rozvíjania. Ak vás o tom zaujíma viac, sledujte ma tu, prípadne na ďalších platformách. Sledujte tiež popisy, podujatia a komentáre, pretože všetko sa sem nevošlo.